Pred mnohými rokmi spolu so životom na tejto planéte vzniklo posvetné, tajomné a mystické miesto. Koniec sveta. Vládli tam štyria draci a celý koniec sveta žil v harmónii. Postupom času a vplyvom rýchlo vyvíjajúcej sa civilizácie ľudia na drakov a kúzla prestali veriť. Draci zistili, že sú zbytoční a tak naveky opustili našu zem. Počase zavládol na konci sveta chaos. To využili kočovné kmene bojaktivých ničomných bojovníkov a nastala vojna. Ja, veliteľ nesmrteľnej armády kočovných bojaktivých ničomných bojovníkov, vyzývam vás. Vzdajte sa, koniec sveta je náš. Nikdy! My bojovníci Crow Jane sa nikdy nevzdávame. Bojeme do konca síl. Ty, Krtkomír. Crow Jane, ty a tvoja armáda ste hanbou kočovných bojaktivých ničomných bojovníkov. Ste nasmí. Ako sa vôbec opovažujete nazvať sa takýmto menom? Vy a kočovní bojaktiví ničomní bojovníci? Krtkomír III, váš slova. To budeme my, čo sa budeme smiať a oslavovať, keď vy, armáda Krtkomíra III, budete ležať v prachu zabudnutia. Akurát tvojich najtajnejších snoch, Crow Jane. Nenamáhaj sa. Si len vypasený krt, ktorý o chvíľu spozná trpkú chuť potupnej porážky. Nikdy! No tak čau. Vojna ničomných bojaktivých kočovných bojovníkov trvala dlhých 20 rokov. Víťazom však nebol nakoniec nik. Straty na oboch stranách boli nevyčísliteľné a vojna devastačne zasiahla celý koniec sveta a uvrhla ho do zániku a zabudnutia. Po 200 rokoch, počas ktorých sa mnoho odvážnych hrdinov neúspešne pokúšalo obnoviť harmóniu konca sveta, sa na tomto tajomnom území z nenazdania objavil priamy potomok prastarých drakov. Odvážny mladý bojovník 50 Cent. Studenti, som 50 Cent a som váš guru. Tu na konci sveta sa budete učiť kung fu a filozofiu Tao. Naučíte sa, ako žiť v súľade s prírodou. Tu na Meri, sivej nohe, budete bývať. To jak vypráva? Budete úplne prvá generácia hrdinov, bojovníkov a strážcov sivej nohy. Majte sa ale na pozore.
tu sivej nohe vládne mier a harmónia. Nie je to však všade. Sú to aj nepriatelia? Je priatelia. Koniec sveta sa skladá zo štyroch častí. Siva noha, kde vládne vzduch. Zelený hvôzd, kde žijú prastarí druidi a vládne tam zem. Ďalším miestom je červený vrch, ktorému vládne oheň a nakoniec nekonečná pláž zabudnutia. Nekonečná pláž zabudnutia? Áno, čo si hluchý? Študenti, trénujte najpoctivejšie, ako sa len dá. A keď príde čas, poleza o dopriehanie, prinesieš zelené kocie. Asi. Majster Guru, ako vás máme volať? Študenti moji, som 50 Cent. 30. generácia majstrov Tao. Guru, Guru je v pohode. A teraz, študenti moji, prezliecť a spať. Ráno začína o 5. Sme v prdeli. Rastislav, tu ma polož, prosím. Samozrejme. Ďakujem. A miesta, študenti? Výcvik začína. Studenti, ste tu už nejakú dobu. Ste pripravení na posun vpred. Mám pre vás úlohu. Keď ju zdoláte, tak získate ďalší stupeň vedomia a môžete pokračovať v štúdiu ďalej. Ten, kto túto úlohu nezdolá, bohužiaľ musí odísť. Táto úloha preverí všetky vaše fyzické schopnosti a aj vášho ducha. Hau, hau! Hlavu hore!
Vyberchněte sa lesom a přeniknete na území nekonečné pláži zabudnutia. Je to nejnebezpečnější část našeho domova, tu na konci světa. Mnohí se na tomto území ztratili a nevedno prečo. Vy přeniknete až do samotného středu, kde najdete prastarý artefakt, který tu na konci světa kedysi pre nás zanechal jeden zo štyroch drakov. Je to amulet ohňa Ignis. Nezabudnite, že počas cesty na vás budú striehnúť nástrahy z iného sveta. Vy musíte veriť svojim schopnostiam, svojim znalostiam. Jednoducho, bude to previeka vašeho doterajšieho tréningu. Majster Guru, ale to je prece nemožné. Nič nie je nemožné, Li. Majster Guru, my sme len deti. A teraz, deti, nedeti, dobrú noc. To, čo dal ten náš majster Guru na záver. Pochopil si? Samozrejme. Ty kokos, sme tu len pol roka a už sa máme z nikadiaľ nevrátiť? Si v sivej nore na konci sveta. Čo čakáš? Buďte už konečne ticho! Au! Ďakujem, Rastislav. Veľa šťastie, deti. Budete ho potrebovať. Kade teraz? Skúsme ísť na sever. Si si istý, že tam je sever? Nie. Prečo? Cítim, že tento smer je pravý. Som za. Poďme domov. Nie, musíme nájsť amulet a dokázať, že sme praví bojovníci. Hranice sivej nory a nekonečnej pláže zabudnutia. Buďme opatrní. Prečo? Môžu tu byť nástrahy. No určite. Aaaaaa!
Nemal si sem chodiť, chlapče. A skončíš jak hentem. Si myslíte, že idete? Hľadáme stred nekonečnej pláže zabudnutia. To by ste museli prejsť cezo mňa. To by nemal byť problém. Tiež si myslím. Vybav to, Natáša. Už zase Rastislav, podrž. Tak sa ukáž. Tak sa vlastne voláš. Som cool. To vážne? Cool? Hey, cool. Jedna nula pre Natášu. Jedna jedna. Dva jedna pre nás. Pre nás? Pre mňa. Ale Natáša, nebuď sebecká. Tak prepáč, nájdeme našich. Tak dobre, poďme. Si vyvolený. Dnes amulet ohňa Ignis. Viem, že ho nájdeš, ale teraz utekaj. Jeden z tvojich priateľov je v smrteľnom nebezpečenstve. Utekaj. Musíme nájsť našich. Dobre, baj. To počul si ten alarm? To si tí ľudia fakt nedajú pokoj. Počkaj, určite to bola len srna. To sám si srna. Čo sa na mňa navážaš? Máš problém s mojou váhou? Henry, zase začínáš. Nielajoš, nezačínam. Si necitlivý a ja s tebou už držať hliadku nikdy nebudem. Dám sa preložiť, nájdem si ženu a založím si rodinu. Poďme potichu. To tu určite, Henry, určite.
A, vidím Natašu. Kde jsou ostatní? A jsem našel střed nekonečné pláže zabudnutí. Pojďte za mnou. Přistupte blíže. Dojde. Já jsem Ikarion. Jsem pánom nekonečné pláže zabudnutia. Já chcem ísť domov. Domov vedie iba jedna cesta. Musíte mi zodpovedať tri hádanky. Inak ostanete na veky v nekonečné pláži zabudnutia a ostanete navždy zabudnutí. Ale pane, to je logické. To bude ľahké. Haha, veď uvidíme. Neustále to mení tvar a predsa je to guláto. Čo je to? Je to guláto. Je to stále guláto, ale prečo to mení tvar? Slnko to mení. Vzdávate sa? Pán Ikarion. Ikarium! Tak pardon. Čo chceš? Mám odpoveď. Jak vieš, že je správna? Mesiac. Čiže správne? Áno. Teraz niečo ťažšie. Druhá hádanka znie. Ak moje meno vyslovíš, razom ma zahubí. Kto som? Nemôžu to byť hodiny? Určite, hej. Ani omylom. Určite sú to hodiny. Ticho buďte. Moment. Pán Ikarium, mám odpoveď. Čože? Dobre si to rozmysl. Inak sa nikdy, ale nikdy domov nevrátite. Ticho. Ticho je správna odpoveď. Že? Či? Posledná hádanka. Je to vo vašich rukách, deti. Na vrbe je tucet vrabcov. Zostrelíš všetkých, okrem šiestich. Koľko ich ostane na strome? Tucet je 12. Takže keď zostrelíš šiesti, ostanú ti šiesti. Ale to je rozdielno. Tucet minus šest. Keď je ich tam 12 a zostrelíš všetkých, okrem šiestich, čiže šiesti zostrelíš. Ale to nedáva význam. Ale potom ty šiesti, čo zostali? Žiadny. Lee, ty si uhádol poslednú hádanku. Ste prvý, ktorým sa to podarilo. Už sa sem niekto dostal. Iste, nie ste až také hviezdy. Lee, prístup. Preukázal si odvahu a silu. Budeš to teda ty, ktorý budeš dnes artefakt draka ohňa Ignis. A Lee, som presvedčený, že raz príde čas, keď pomôže vyriešiť tú najväčšiu vojnu, ktorú koniec sveta postretne. A teraz, padajte! Majster Guru, zvládli sme to. Deti, som na vás hrdý.
Ste prvou generáciou majstrov zo sivej nohy. Vstúpili si do historie. Užívajte amulet s rozumom. Ignis je náš. A teraz za odmenu popapáme do obchoty. Myslíš, že tu celý čas seděl? Čo myslíš? Nevím. Môžeme. Je to vo vašich rukách. Nie, nie. Ale no. Pekná. Hej. Žmarlo. Zabil si sa? Môžeš sa ešte naháňať chvíľu? Ha? Mama. Či si mŕtvý? Akože ho naháňate, ale si kamera, takže jedno môžete. OK. Ešte raz nerehocka. To bolo to dobré. OK. Môžeš. Sorry. Ty mi budeš robiť zla? Majster Guru, zvládli sme to. Majster Guru, zvládli sme. Výborne. A... To bolo dobré, len sa nesmie ešte raz. Tak sa ukáž. Ešte raz. No? Tak sa ukáž. Ešte raz.